Povazkobystrický súbor Mária sa prednedávnom vrátil z pracovnej cesty z Francúzska. Za sebou tak majú ďalšie tohtoročné úspešné vystúpenie. Súbor Mária vlastne dostáva do Francúzska pozvania už 8 rokov, takže to je vlastne 8 rok, kedy sme dostali opäť pozvanie, tak sme to opäť využili a išli sme tam. Išlo o festivaly dvoch miest. V jedno mesto sa volalo Saint-Cheron a druhé mesto Aigle. Boli to obidve mesta veľmi blízko Paríža, takže sme sa zúčastnili na festivale týchto dvoch miest. Ako ste reprezentovali Povazkú Bystricu, s akými výsledkami ste sa domov vrátili? No, veríme, že sme reprezentovali dobre, pretože sme dostali v obidvoch mestách opäť pozvania na budúci rok, čiže organizátori nás chcú opäť rok. Takže tam sme reprezentovali dobre. Čo sa týka nášho kolektívu, boli sme s dýchovou hudbou Považanka, ktorá trénuje tu na centre voľného času. Takže s nimi sme boli a myslím si, že aj tie vzťahy v autobuse boli veľmi výborné. Okrem účinkovania si členovia súboru našli čas aj na prehliadku kultúrnych a historických pamiatok mesta. Tento prvýkrát to bolo tak, že sme po príchode okamžite nevystupovali, čo nás veľmi potešilo, lebo vždy, keď prídeme, tak hneď musíme ísť účinkovať. Mali sme voľný večer a dokonca aj ďalší deň sme mali voľný, mali sme koncert až vo večerných hodinách, tak tento deň sme využili na návštevu Paríža, nakoľko som spomínala, že sme boli veľmi blízko Paríža. Takže tí, ktorí neboli ešte v Paríži, popozerali si Eiffelovku, poprechádzali sme si a popozerali sme si pamiatky. Čo vás čaká ďalej, aký program? Sa pripravujeme do Turecka, kde ideme na 10-dňový pobyt. Je tam medzinárodný festival európskeho umenia a kultúry, takže tam budeme 10 dní, no a potom už máme snáď voľno. Súbor Mária vznikol v Povazkej Bystrici ešte v roku 1998. Do tejto chvíle sa v ňom vystriedali desiatky ďalších detí a každý rok robia dobré meno svojmu mestu aj za hranicami Slovenska.